V rámci intenzifikácie čistiarne odpadových vod vyrastie kanalizácia vo veľkých a malých Trakanoch. Spolu je to 20 km kanalizačnej siete. Na tejto sieti je vybudovaných 44 čerpacích staníc, z ktorých 8 je hlavných čerpacích staníc. Tieto privedú odpadové vody na čistiareň odpadových vod do Čierneň a Tisov. A týmto sa vytvorí priestor a pre napojenie 735 nových odberateľov.